svetosť, o dokonalosť, o hluboký vzťah s Kristom je v súčasnej dobe vytlačené na okraj záujmu sveta. Ale je aj akoby zdegradované na úsilie byť iba dobrým a slušným človekom. Pričom človek sám si nieraz určuje, čo má chápať pod dobrotou a slušnosťou. Mnohokrát sa toto snaženie končí pri náznaku námahy, ktorá je s tým spojená. Ak svet ovládne srdce človeka, začne mu diktovať svoju vôľu a svoje ciele. Ak v takomto stave čítame svätého Izaka Sýrskeho alebo iných svätých otcov, tak môžeme mať dojem, že sa pokúšajú obrátiť náš život hore nohami. Ak im však dáme šancu, tak zistíme, že nehovoria nič iné ako to, čo čítame v Evanjeliu. Ak z ich slov cítime naliehanie na zmenu v našom živote, tak je to preto, že v niektorej jeho oblasti sme podľahli formovaniu sveta, ktoré nás odviedlo nesprávnym smerom. Dôjsť k poznaniu, že náš život potrebuje obrátenie v mnohých smeroch, nie je ťažké. Ťažké je začať s procesom tohto obrátenia. A to nielen preto, že musíme zlomiť mnohé návyky, ale hlavne preto, že musíme čeliť svojmu okoliu, ktoré celkom určite nebude priaznivo vítať tieto zmeny v našom živote. A zdá práve preto spôsobuje najväčšiu prekážku na zmenu. Svätý Izak Sýrsky nás na takúto situáciu pripravuje. Celkom otvorene hovorí o ťažkostiach, ktoré nás očakávajú. Dáva nám však aj nádej. Hovorí. Súženia tohto času podstúpené kvôli pravde nedajú sa porovnať s potešeniami, ktoré sú pripravené pre tých, ktorí sa namáhajú v dobrom diele. Pokušenie, ktoré nás zvádza prispôsobiť sa a tak aj svoju vieru tomuto svetu, je silné, pretože nás chráni pred utrpením a súžením, ktoré sprevádza úprimnú snahu o svetosť, dokonalosť a hlboký vzťah s Kristom.